to niečo, naozaj nemusíme to... Ale potom... von s tým. Áno. Daj. Za komunizmu v Kremnici, na v tej liečebni, ano. Teda, prišli, to mám naozaj z prvej ruky od lekára, ktorý tam je doteraz. Ktorý ťa liečil. Áno, ktorý liečil neúspešne. Tak prijali tam človeka, ktorý bol vlakový revízor do Kremnice. Normálne dali ho na izbu s ostatnými, asi štyria tam boli, a v noci strašný búchod, tak bežali tam tí dozorcovia, správcovia. Tí chudáci traja zbití pri okne stáli, roztrhané košele, krv si utierali takto, že čo sa vám stalo, že on nás bil. Prišli sem, prečo ste ich zbili? Nemali lístky na vlak. Áno, ale to si tak... Kedysi sme preberali taký prípad, že v Nemecku jedna manželka podala žiadosť o rozvod, chcela rozvieť s manželom, ktorý bol mimochodom dôstojník. A dôvod rozvodu bol, že aj pri intimnom styku ju núti, aby mu hovorila Herr Major.